tam názvu Ferrari. Včera som si ju stiahol a dosť ma bavila a chcela som v podstate dosť toho. A môžem vám poukázať, čo som také spravil a ešte a tak ďalej. Takže toto je môj house. Tu vidíte, že má taký jano, či čo to je. A predáva také bylinky na hlavne a tak ďalej. Potom tu máme klasické obchodníky. Kramíky, také. Tu mám také prasiatky, Potom keď skápem, tak mi niektoré pripadajú, nie som rád. A táto doktorka znamená, že keď mám teraz toľko toho HPček, ako vidíte, takže si za to môžem kúpiť. Ale nemám, viete čo, tam tie silvery. Potom tu je ten, čo predáva dynamiku a dole, ten veľké. No. A tu je deblúkové kinoliary, ktorý je úplne na nič Ferrari. No tak toto je ukážka, to nečaká. Matko, hej. Môžete vidieť. Môžete to vidieť, ináč som zabil dvoch kosov. Jedno, čo mi vypadalo zo zemi, to také očko, a to bolo strašné oko, čo som zabil. A potom som dungeon, v ktorom je taká včelia kráľovna, tam je všade med. Viem, že aj tu na tomto dungeon, ktorý som našiel, taký taká pyramída to je. Viem, že tam v tomto zlatom je boss, ale ja to neviem spraviť. Ja som ešte na to moc slabý. Takže ešte sa takto nepripravujem. Tak ukázal som vám tak. A ak mi dáte 3 lajky, tak natočím nové video, v ktorom budem hrať. Toto je len taká prezentácia na túto hru. Veľa som sa ešte nahol, áno, som takto som došli kráľovní, to oba sa mi vypadal, toto môžem ešte vidieť, že to je taký mečiček, ale tu je včielka. Tak, ešte vám môžem ukázať toto super. Takto sa Stevie Angels stahujete. Tak už by som to končil, takže zdar ľudia.